J Dilla, respect, Strapu a Torula. Dobro beat zrobil, dobro, všetko dobro. Tak. Dilla look. Tak, dobro. Ventilátor. Poď. Uvalím, zapálim, poulím a podám to ďalej. Neboj sa, dojde to aj k tebe, aj k tvojej mladej. Rozfúknem na stole tvoj snehový závej. Možno len preto, že šňupeš, už nemáš nádej. Dosť bolo malomestských genetických pokusov. Každému už jasné, koho rap je drahýkou. Zavolám Torulu, bo Trnava má pre mňa flow. Tam som sa narodil a preto viem cítiť s ňou. Odtiaľ je Spino, moja drahá stará pravá ruka. Odtiaľ je moja rodina a karaoke Tundra. Tam robí sushi René, iné tam nežereme. Tam hraje Spartak, ale bacha, nech to nepreženem. Tam majú dobré školy a v nich krásne baby. Tam som si tam som si zažil. Tam je to smoke, Trnava, malá Praha, ne zrovna Amsterdam, skore Amsterdam. I love music and I love Trnava. Hasta la vista, da svitania. Dobre, ščulia. Uhni. Ja, Trnava je pre mňa niečo ako vlastná manka. To ona vychovala takéhoto megapanka. Po jej ulicách sa jebem úplne každý den. Môžeš ma vidieť fľašu v ruke, je to pravda, man. Ani nevím, či som niekedy bol ďalej jak tu. Ale jasné, že bol Bohdanovca štúdiu. Fú, nikdy v živote by som nechcel inze bývať. O tento mestečku sa každému môže len snívať. Krásna rovina, žiadne koce svahy. Asi ju niekto stával podľa vodováhy. Roztrhnuté obočí, zlomený nos a sanka. Takto brate chuci, trnavská pomazanka. Víš prečo malý Rím? Dúfam, že to chápeš. Svoju sochu tu má už aj Janko Pálko pápež. Sorry brat, už nemám vás rímov. Som prechlastaná hlava Čučo a.k.a. Tony Pach.